Ahojte, volám sa Andrej a bol som dneska v Bile a ukážem vám vlastne pár vecí, ktoré vám určite odporúčam ochutnať alebo kúpiť, alebo vlastne určite to poznáte. Ako prvé tu mám šišky lekvárové, ktoré sú veľmi dobré, ktoré vám môžem odporúčiť. Ďalej takýto dezert je kočička, klever, čokoládový, kakaový, majú aj vanilkový, len ja mám rád čokoládový. Ďalej vlastne horálky, ktoré sú teraz v akcii od Sedity za 39, ináč tu ja tuším, teda za 33, ináč tu ja 49 tuším. Horálky od Sedity, je aj Mila od Sedity, aj to niekedy mali v akcii, takže horálky určite má každý rád. Sú vlastne populárne aj v profesionáloch, vlastne Scarlett.